Po covidovej jesene a zime sa Slováci tešia z uvoľnenia opatrenia, tiež z toho, že covidu rapidne ubudlo a neriešime to tak aktuálne. Napriek tomu je tu stále veľká skupina ľudí, ktorá aj po prekonaní covidu rieši zdravotné problémy. Napriek tomu sa stále bavíme zatiaľ len o príznakoch a o ľuďoch, ktorí sa snažia prísť na to, čo im je. O tomto sa v 24 podcaste, ktorý práve počúvate alebo pozeráte, budeme rozprávať s docentkou Silviou Dobrodenkovou. A ja verím, že to bude aj pre vás v mnohom príjemné počúvanie. Pekný deň, pani Dobrodenková. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Poďme k tomu teda. COVID nás tu straší už 2 roky. Slováci mnohí ho prekonali, mnohí netušia, že ho prekonali. Napriek tomu sa stáva, že mnohí tí ľudia po covide nie sú v poriadku. Buď tesne po prekonaní, alebo od toho prekonania. Máme ľudí, ktorí majú problémy s ušami, s očami, mali neurologické problémy, problémy so spánkom, depresie. Napriek tomu zatiaľ sa to špecificky úplne nelieči. Máme tu centrum v Nových Zámkoch, sú tu pokusy aj z vašej strany v Bratislave sa tejto téme venovať a presadiť to, čo sa s tým dá robiť a čo všetko priniesol tento long covid. V podstate my na Slovensku ani nemáme predstavu, koľko ľudí trpí týmto dlhým následkom covidu alebo dlhým covidom. V krajinách, kde to majú trošku spočítané, tak optimistické odhady sú 10-20% ľudí má ťažkosti. Také pesimistickejšie a hlavne u hospitalizovaných, to až 80% ľudí má dlhšie ťažkosti, ale to sú aj také mierne príznaky. No a čo sa s tým robí? Zatiaľ sa s tým nerobí nič. Veľmi radi by sme, aby sa vlastne zriadili nejaké centra, kde by sme týchto ľudí mohli zhromaždiť, počítať, liečiť a pripojiť do nejakých medzinárodných štúdií alebo výskumov, nejakej medzinárodnej spolupráce, aby sme týmto ľuďom mohli pomôcť. Robí sa to hlavne v tých Nových Zámkoch, aj tam to nie, ale taká celodenná aktivita, sú vybrané hodiny v týždni, kedy sa tam dokážu aj kapacitne tomu venovať, denne dokážu zobrať nejakých 4-5 ľudí, keď som si to spätne prezerala, aj sa rozprávala s pani primárkou. Čiže aj tie kapacity vlastne sú také obmedzené, čiže sú snahy s ministerstvom možno tejto téme sa venovať nejakým spôsobom, alebo snažíte sa vlastne v tom pochopila aj vyvinúť nejaký tlak na to, aby sa to nejak oficiálne riešilo. Ono je to taká skôr neurčitá alebo zabudnutá problematika. Vlastne ľudia, ktorí majú ťažkosti dlhodobé, tak krúžia po rôznych špecialistoch. Hej, keď prevažujú kardiologické problémy, tak idú tam neurologické k neurologovi. Ale vlastne niekto, kto by to uchopil komplexne. Pretože tam pravdepodobne je nejaká spoločná príčina týchto ťažkostí. Hovorím, ideálne by bolo zriadiť nejaké centrum, ktoré vlastne by týchto ľudí zhromaždilo a v Nových Zámkoch sa snažia veľmi týmto ľuďom pomáhať. Robia základné vyšetrenia, pomôžu symptomatickou liečbou, ale vlastne nemajú možnosť nejakej špeciálnej diagnostiky alebo kauzálnej liečby. Tá vlastne nie je štandardne ani vlastne dostupná, je v štádiu výskumu. V zahraničí prebiehajú rôzne štúdie, ktoré by vlastne mohli pomôcť aj týmto ľuďom. Už len tým, že by sa ich ťažkosti uznali a zaevidovali a vlastne by sa videlo, že či tá liečba pomôže alebo nepomôže. Čiže máme my vlastne oficiálne tú diagnózu, ako keby už aspoň zavedenú, že long covid, že oficiálne sa prizna, že naozaj človek trpí týmto postcovidovým syndromom. Ak to tak môže. Niektorí lekári to píšu, niektorí sa tomu vyhýbajú, že by to vlastne pripisovali to ťažkosti dlhodobému covidu. Nie je to bežne zaužívané a ani nie každý je s tým stotožnený, že vlastne tá diagnóza sa volá long covid. My, čo sa tomu venujeme, tak vieme, že tam vlastne je pravdepodobne podobné patogenetické príčiny, že po vlastne prekonaní covidu často alebo predpokladá sa, že ten vírus alebo antigen persistuje v organizme. Bolo veľa štúdií, kde sa našlo, že pretrváva v črevách, v mozgu, v očiach, v retine, tam sa aj množí, v reprodukčných orgánoch, v pľúcach, proste kde kade. Dráždi chronický imunitný systém, vlastne dochádza k veľkej aktivácii T lymfocytov a následne ich vyčerpaniu, čiže tie lymfocyty same poškodzujú tkanivá a tým, že sa vyčerpajú, tak ľudia majú rôzne infekcie alebo sú náchylnejší k dlhému priebehu infekcií. Ďalej tam vlastne ten vírus tvorí množstvo autoprotilátok aj proti rôznym svojim proti vlastným tkanivám, proti bunkám, proti tým cytokínom, proti ktorému bojujeme proti vírusu, tak vlastne náš organizmus na podklade toho, že tam máme ten vírus, tak vlastne produkujeme napríklad protilátky proti interferónu alebo rôznym iným cytokínom.
Ďalej je tam aktivácia mastocytov, ktoré uvoľňujú histamín a leukotrieny a ľudia majú zhoršenie prejavy alergií alebo vlastne im zle robia nejaké jedlá s vysokým obsahom histamínu a tam vlastne aj taká liečba podporná je, čo vlastne ľudia môžu užívať antihistaminika, aby znížili tieto symptómy. Ďalej vlastne vieme, že vírus priamo napáda nervové tkanivá, či už centrálny nervový systém alebo periférny, robí zmenu v črevách, vlastne v tým bakteriálnom osídlení a následne dochádza k aktivácii mikroglie. A toto všetko, a ešte taká najnovšia vlastne vec, že sa zistilo, že priamo časť vírusu, ten spike proteíny amyloidogény, čiže vlastne tvorí také nadbytočné proteíny, ktoré sa ukladajú v rôznych tkanivách. Sú často aj napríklad za neurodegeneratívnymi ochoreniami, že vlastne sa ukladajú aj v mozgu. Ale tieto amyloidy sa spolu s fibrínom tvoria tzv. Fibrín amyloidové mikrotromby, ktoré často nájdú týchto ľudí s long covidom a spôsobujú ako keby upchávanie tých najdrobnejších cievok, čiže dochádza k slabšiemu prekrveniu orgánov. A vlastne toto všetko sú patogenetické mechanizmy, ktoré treba podchytiť. Mm-hmm. Hej, že väčšinou títo pacienti, keď majú také nešpecifické ťažkosti, sú povyšetrovaní, nič sa im nenájde bežnými vyšetreniami, odporúči sa možno, že rehabilitácia, keď majú psychické ťažkosti, tak psychoterapia, psychológ, ale vlastne tá kauzálna liečba, hľadanie príčiny tam nie je. Máme my na to vlastne nejaké špeciálne zavedené postupy, ale vzhľadom na to, že asi ani nemáme úplne oficiálne tú diagnózu long covidu, asi nemáme ešte nejaké, ako sa vrie, také tie guideliny, že ako postupovať, aké vyšetrenia by mal ten človek podstúpiť, lebo tam asi pri niektorých tých, ako ste naznačili, aj nestačia tie bežné vyšetrenia, ktoré sa robia v rámci návštevy lekára obvodného napríklad. Žiaľ nemáme. Ono väčšinou sú to všetko experimentálne, tie diagnostické metódy. Vo viacerých krajinách sa začalo diagnostika mikrotrombov, to čo som spomínala, že vlastne vírus ich môže podporiť ich tvorbu a môžu za mnoho symptómov. Aj sa začalo vlastne s ich elimináciou, hej, rôznymi napríklad help aferéza, to je také ako keby prečistenie krvi, že vlastne tieto mikrotromby plus zápalové zložky z krvi odstráni a množstvo ľudí napríklad v Nemecku alebo v Anglicku udávalo, že po tejto terapii sa cítilo oveľa lepšie. Čiže táto diagnostika mikrotrombov potom by bolo vhodné zaviesť napríklad vyšetrenie ortostatickej tachykardie. To je vlastne také bežné vyšetrenie, kde sa vlastne ľudia na takom naklonenej rovine sa skúma, či im stupne puls alebo klesne tlak pri postavení. To sú také vyšetrenia, ktoré by sa štandardne mali robiť, pretože väčšina ľudí s long covidom majú tieto príznaky. Nie sú to štandardné vyšetrenia. Čiže často ľudia skončia s nálepkou, že to je nejaký taký bojazlivý, anxiózny hypochonder, čudný. Ale tí ľudia sa veľmi trápia, niektorí prídu o prácu, niektorí chodia do práce, ale vlastne nemajú žiaden súkromný život, lebo nevládzu už potom ďalej fungovať. Čiže to je taká skrytá invalidita. A čo je také najhoršie pre mňa, že vlastne často tí príbuzní ľuďom nedôverujú, neveria, že majú také ťažkosti. Hej? Manžel že nechápe, že čo sa deje s manželkou, že nefunguje. Rodičia, čo sa deje s dieťaťom vyrasteným, nefunguje. Čiže tí ľudia vlastne zažívajú to, že u lekára sú zdraví, pracovať nemôžu, rodina im neverí a to sú hrozné stavy vlastne, že človek sa do takej diery prepadne a nevie, čo ďalej. No takže vlastne ja sa snažím všetko robiť preto, aby sme našli nejaké aspoň marker, že vlastne čo tým ľuďom zdiagnostikovať, akú diagnózu nájsť, aby vlastne to nebolo len označenie čudný. Chápem, tam napríklad z tých prípadov, ktoré ste už napríklad riešili, alebo keď sa aj bavíte medzi sebou, dá sa povedať, že je to špecifické, alebo je ten long covid iný ľudí, ktorí mali ľahší priebeh, alebo takmer nevedeli, že majú ten covid, napriek tomu sa to u nich objaví, alebo je to častejšie práve u tých ľudí, ktorí mali ťažší priebeh covidu, prípadne dokonca museli byť hospitalizovaní, nemuseli byť priamo už na pľucnej ventilácii, ale napríklad len ten prietokový kyslík. Najskôr sa myslelo, že vlastne ten long covid to je také poškodenie z toho ťažkého covidu. Že niekto bol na jízke alebo proste bol ťažko chorý, tak vlastne má poškodené orgány a kým sa neuzdraví, tak to je ten long covid. Ale v podstate teraz vychádzajú štúdie, že až 79% podľa najnovšej ľudí, ktorí majú long covid, 79% nebolo vôbec hospitalizovaných. Čiže to bolo také mierne alebo stredne ťažké ochorenie, prekonali ho doma.
buď boli potvrdení, alebo neboli potvrdení. Čiže tento long covid vzniká nezávisle od toho akutného štádia, či bolo mierne, dokonca bolo popísané aj po asymptomatickom priebehu. Takže, no a tí ľudia, ktorí boli hospitalizovaní, sú viac sledovaní, lebo majú potvrdený COVID, chodia na kontroly, takže o nich máme väčšiu predstavu. Tí ľudia, ktorí neboli hospitalizovaní, mali mierny priebeh, neboli ani diagnostikovaní, o nich netušíme. Tam sa rozbehla, čo som zachytila, že sú prípady pri niektorých tých ťažších priebehov, že minimálne sme dospeli do toho, že je tam aspoň nejaká kúpeľná liečba. A to je aspoň niečo, čo čiastočne dokáže tým ľuďom pomôcť, ale naozaj to sa bavíme skôr o tých ľuďoch s potvrdením ťažkým priebehom covidu. Áno, kúpeľná liečba je výborná. Ona pomôže aj týmto ľuďom, ktorí majú tento long covid, ale nie je to kauzálna liečba. Takže dokonca sme mali také prípady, že táto rehabilitačná liečba, keď ešte v úvodoch sa nevedelo veľmi o long covid, že tým ľuďom poškodila. Pretože pri dlhodobom covide ľudia majú takú špecifický symptóm, ktorý sa volá, že ponámahová únava. Ako po anglicky post-exertional malaise. Tá únava je také nie výstižné slovo, lebo to je absolútna vyčerpanosť. Ľudia napríklad niečo spravia, fungujú v práci alebo idú behať a potom vlastne sú tak odpísaní na deň, dva, že nevedia sa hýbať, nevedia nič spraviť. Niektorí ľudia to majú aj napríklad, že si iba umyjú vlasy a to ich tak vyčerpá na celý deň. Čiže keď pacient udáva túto ponámahovú vyčerpanosť alebo ponámahové zhoršovanie symptómov, tak vlastne nemôžeme ho núčiť to rozcvičiť alebo zrehabilitovať, alebo sa hýbať, alebo proste my musíme rešpektovať jeho denný limit. Čiže tam sa nevedelo na začiatku o tomto, takže tá kúpeľná liečba bola aj kontraproduktívna. Ako dlho zvykne trvať takýto návrat potom do normálu, alebo sú prípady, kde tí ľudia naozaj dlhodobo sú tak odpálení, ak to môžem tak povedať, že jednoducho takmer sú to ľudia, ktorí by mali byť vypísaní na nejaký invalidný dôchodok, či nemáme až takéto extrémne prípady? Po tej jednotlivej námahe, to je ako, že to trvá deň, dva. Potom sa človek cíti lepšie a cieľom toho je, nášho snaženia je naučiť ľudí, že nemôžu do týchto únav upadnúť. Pretože tá únava, ona je spôsobená rôznymi faktormi. Tým, že ľudia majú nespavosť, tak sú aj unavení z toho, že nespia. Ďalej je to vlastne porucha tej ortostázy, čiže majú poruchu prekrvenia mozgu. A ďalej sú to všetky tie veci, ktoré som spomínala, čiže porucha metabolizmu, porucha mitochondrií, porucha prekrvenia tkaní. Čiže vlastne tých ľudí nemôžeme akože nechať, aby cvičili alebo rehabilitovali. A vlastne niektorí ľudia to majú tak, že sú tak unavení celý čas, že nie sú schopní pracovať. Hej? Že keď im malá aktivita, napríklad povysávať, robí dvojdňovú únavu, proste nie sú schopní pracovať. Čiže je množstvo ľudí, ktorí nepracujú, množstvo ľudí, ktorí chodia do práce, ale musia zmeniť zaradenie alebo ten čas, ktorý vládzu stráviť v práci. A sú ľudia, ktorí proste pracujú. Napríklad mám aj takých ľudí, ktorí majú problémy s rozmýšľaním alebo s pamäťou, čiže také neurokognitívne ťažkosti, poruchu vlastne rozhodovania. A často sú to manažéri, hej, čiže oni nie sú pracovne neschopní, ale tá ich výkonnosť v práci je už minimálna. Čiže sú limitovaní vlastne, že ten ich pôvodný výkon výrazne klesol. A čo s týmto, čo sa tam dá robiť? No, skoro nič. Jedna pacientka mi povedala, že keby bola jej šéf, tak by sa na mieste vyhodila, keby videla tú produktivitu. Takže tam vlastne aj tá záťaž psychická, aj fyzická spôsobujú to zhoršenie tých funkcií, hej, tých príznakov. Čiže snažíme sa odporučiť ľuďom, že vlastne znížiť tú aktivitu, skôr zvýšiť oddych, tú záťaž vlastne redukovať, aby sme predišli vážnejšiemu poškodeniu. Tam by pomohlo, ak by naozaj toto bolo ako oficiálna diagnóza, s ktorou robí lekári, vedeli pracovať, lebo títo ľudia sú často možno aj dlhodobo práce neschopní, ako ste naznačili, že nedokážu vykonávať tú svoju aktivitu. Čiže môžu vlastne na základe tohto long covidu dostať nejakú dlhodobú PN-ku títo ľudia? To je veľký problém, nemôžu. Zatiaľ, väčšinou sú, že dlhodobo sú na tej PN-ke, hej, to je trvá rok, potom sa dá predĺžiť PN-ka a potom už treba žiadať o invalidný dôchodok. Ľudia, ktorí majú long covid, ja
tak podľa prepočtov, podľa Británie, ja typujem, že to je vyše 100 000 alebo 120 tisíc, ktorí majú vyše roka tieto ťažkosti, keď to tak akože podľa prípadov a podľa toho, ako bolo u nás na Slovensku priebeh. Je to veľká záťaž, hej, aj pre sociálny systém, aj pre všetko. Čiže ono, niektorí ľudia, aj tí, čo sú schopní, tak my by sme sa pracovať, my by sme sa chceli vlastne venovať aj zamestnávateľom, že aby umožnili týmto ľuďom skrátiť pracovné úväzky alebo zmeniť pracovné zaradenie, aby neprišli od týchto zamestnancov, pretože utiahnuť také množstvo vlastne invalidných dôchodkov ani ekonomicky nie je možné. My to teraz nevidíme, tú situáciu. Napríklad anglická banka teraz vydala takú analýzu inflácie v Anglicku a vlastne tam long covid považuje za jeden veľký kľúčový faktor vo inflácie a vlastne stúpla od začiatku pandémie nezamestnanosť celková ľudí od 16 do 64 rokov o 1%. Práve z tohto dôvodu. Áno. U nás to teda nie je veľmi podchytené. Mne ešte pri tom napadá, že máme tu veľkú skupinu dospelých ľudí a sleduje sa toto vôbec u detí, lebo máme tu decka, ktoré si to často popodávali bezpríznakovo. Ani nevieme, že sa niečo udialo. Čiže sleduje toto niekto u detí, lebo to, čo sa riešilo, boli len tie prípady toho postcovidového syndromu, kedy naozaj tie deti končili až vo vážnych stavoch v nemocnici a tam tiež lekári v podstate tak skúšajú a tápajú, deti chodia na kontroly, ale tiež je to takéž symptomatické skôr. Čiže máme tento long covid aj u detí nejak podchytený? Long covid u detí je, podchytený ho nemáme. Je to, u detí je to ešte ťažšie definovať a vyšetriť a diagnostikovať ako u dospelých, lebo všetky tie zobrazovacie metódy a také, čo používame, vlastne si zvážime, či to budeme u dieťaťa len tak experimentálne skúšať. Spolu so spoločnosťou vlastne detských infektológov sme sa snažili aj stanoviť nejaké diagnostické kritériá alebo nejaké liečebné. Je to všetko v procese. Proste ťažko aj stanoviť, že ktoré dieťa má ten long covid. Tá definícia je na základe toho, že vlastne po prekonaní infekcie dieťa nie je schopné sa vrátiť svojim predchádzajúcim aktivitám. To je také jediné, čo vlastne vieme uchopiť. Hej, sú to rôzne iné spustené diagnózy, ale toto, čo hovoríme, že nevieme zmerať ani nič, tak vlastne dieťa, ktoré bolo predtým aktívne, športovalo, chodilo na krúžky, raz odmieta, kde vládze, alebo má túto vyčerpanosť, keď náhodou ho do rodičia donútia ísť. Čiže tam aj rodičia by mali rešpektovať toto. To nie je lenivosť u dieťaťa, to je vlastne tá únava, ktorá je patologicky podmienená. Veľa ľudí, keď sme sa bavili, lebo máme na okolo v takom našom veku aj množstvo ľudí, ktorí majú ešte menšie deti, hovorilo, že sa im deti napríklad zdajú také nervóznejšie, ako keby potom prekonaní covidu, že tak neagresívnejšie reagujú, ale proste tak prúčie reagujú. Čiže to sú všetky veci, ktoré vám spadajú prípadne do takýchto tých hlásení, ktoré dostávate aj od tých svojich pacientov? Áno, áno, býva tam aj nespavosť, aj u detí. Často býva aj taký strach, také nočné budenie, také živé sny. Aj taká nervozita môže byť. To vlastne u dospelých býva. Hej, ale to všetko nešpecifické príznaky. A tam teda to nevieme veľmi liečiť. A čo s tými dospelými napríklad? Lebo sme sa bavili o tom, že často tie neurologické, nešpecifické, aj pohybové veci, únavové veci, aj depresívne stavy pribúdajú týchto ľudí. Čiže tam sa to posiela, predpokladám, k tým rôznym odborníkom s tým, že teda má tento problém. Zrejme mal ten človek COVID, ale teda s ľuďmi aj, ktorí COVID vlastne nevedia, či mali, lebo nie všetci sa dávali pretestovať alebo si povedali, tak som chorý, som doma. Čiže aj to asi sťažuje aj tú štatistiku a zbieranie dát. Áno, veľa ľudí nevie, že vlastne trpí long covidom. Hej, majú nejaké parestézy, majú nespavosť, mali nejakú nachladenie, chrípku a odtedy majú, ja neviem, depresiu alebo bolia ich kĺby, svaly a nedávajú sa do súvislosti. Takže, a často ani lekári sa nedávajú do súvislosti. No, čo s nimi? Proste liečiť symptomaticky podľa tých ambulancií a keď sa nám podarí zriadiť nejaké centrá, tak vlastne tam kauzálne. Máte pocit, že u tých ľudí, ktorí opakovane napríklad prekonali COVID, že sa to nejakým spôsobom ešte potom znásobí, alebo sa stalo už aj to, že niekto, kto po prvom COVIDe trpel takýmito príznakmi, ak dostal znova COVID, tak mu možno nejak ustúpili a prejavili sa nejaké iné, alebo toto je skôr naozaj zriedkavý jav? Všetky možnosti, čo ste spomenuli, sú správne. Ono, taký najťažší priebeh long covidu majú väčšinou ľudia z tej prvej vlny. A keď majú teraz napríklad omikronovú reinfekciu, tak často sa im príznaky zhoršia, ale väčšinou sa vrátia na tú pôvodnú úroveň. Niektorým omikron pomohol napríklad so niektorými symptómami, či tam skôr ten imunogenetický imunitný princíp.
Alebo vlastne tá imunita tak reštartovala, že vlastne ten antigen persistujúci odstránila, ťažko povedať. Ale je, čo je vlastne veľmi závažné, je to, že ľudia, ktorí sú napríklad, ktorí prekonali prekonali COVID, boli aj trikrát očkovaní a teraz dostali Omikron, tak vlastne dostali tento long COVID. Mm-hmm. Čiže vlastne splnilo sa to, na čo sme my upozorňovali už od začiatku, že v podstate vakcína nezabezpečí to, že človek, síce vakcína je veľmi dôležitá, redukuje úmrtnosť, hej, ťažký priebeh, to bez debaty, ale vlastne nechráni, alebo chráni čiastočne proti vzniku long covidu. Čo do budúcna? Teda teraz sme v situácii, kedy si tak všetci vydýchli, že naozaj aj tie denné prírastky sú oproti tým zimným a zo začiatku jary také, že minimálne. Vy ste asi videli aj rozdiel v tých long-covidových príznakoch počas tej prvej vlny, potom počas tej jesenej, kedy bola delta a ten Omikron, hovoríte, že bol teda taký miernejší. Boli tam úplne že zásadné iné tie long-covidové príznaky? Skôr nie, len ako som povedala, v tej prvej vlne boli ľudia, ktorí mali také vážnejšie príznaky, že úplne zostali doma. Len čo je pri tej omikronovej vlne je to, že ľudia si neuvedomovali, že sa im to môže stať a vlastne ma kontaktovali veľmi ako veľký počet ľudí, že majú tieto ťažkosti. A zase zo štatistik v Anglicku vychádza, že po omikrone bol vlastne rovnaký počet ľudí s long covidom ako po delte. S tým, že ešte nemáme dáta vlastne po tej BA2, čiže tam bude ešte vyšší. Čiže ten mierny Omikron urobil veľmi veľké zlo a vieme, že ten vírus je veľmi škodlivý, je to vlastne nebezpečná potvora, čiže vlastne vieme, že on napadá nervový systém, dvíha kardiovaskulárne riziko, riziko trombóz, vlastne redukuje našu sivú hmotu v mozgu, čiže vlastne aj takú tú radosť, že hurá, nemáme epidémiu, zhoďme rúška, nejako nezdielam, pretože vidím naokolo, že síce netestujeme, ale ľudia sú stále chorí, choroba sa prenáša. V Južnej Afrike vlastne stúpa počet prípadov tej BA4, BA5. Čiže ja v tejto situácii ja by som odporúčala vlastne dodržiavať preventívne opatrenia, aj keď všetci sa tešia, že sme nad vírusom vyhrali. Mne pritom napadá, že v rámci tých prevencií máme tu určitý rozsah tej preventívnej prehliadky, keď idem aj ja ako dospelý človek. A vy by ste neboli za prípadne, že rozšíriť to potom o niektoré tieto faktory alebo teda vyšetrenia aj v rámci krvných vyšetrenia a tak ďalej, aby sme vedeli minimalizovať, či už sú to tromboidné stavy a podobne, že možno aj to by bolo riešenie a možno aj dáta, aby sme z toho dokázali získať. To by bolo super, ale hovorím, že to vyšetrenie sú bežné vyšetrenia. Mm-hmm. Čiže pacientovi vychádza super výsledky z krvi, tie bežné, ktoré máme, ale vlastne keby sme robili špeciálne imunologické alebo vyšetrenia mikrotrombov alebo vyšetrenie ortostázy, tak už by sme našli nejaké problémy. Čiže skôr by som to tak, že kto má ťažkosti, že by prišiel do centra, kde by bol vyšetrený na tieto parametre, kde by bola zdokumentovaná miera tej únavy, ktorou trpí, bolo vyšetrené nejaké, neviem, desaturácie, ktoré má po námahe. Čiže sú nejaké postupy, ktorými to vieme akože trošku odlíšiť, ale nie sú to také postupy, ktoré vieme diagnostikovať, že vy máte long covid a hotovo. A nevedeli by v tomto urobiť, keby sa zmenili nejaké nastavenia v rámci tých základných kompetencií, alebo ako to mám povedať, u obvodných lekárov, lebo asi to kvantum ľudí nie sú schopné obsiahnuť aktuálne to jedno centrum a prípadne vy, ktorí sa tomu venujete, ale tiež nie ako hlavnej téme. Čiže to by nepomohlo. V tom zmysle som to myslela, že ak by tí obvodní lekári mohli urobiť niektoré vyšetrenia navyše v rámci toho. Keby sa tieto špeciálne experimentálne vyšetrenia stali štandardnými, že by to bolo dostupné, tak by to bolo možné. A vy si to viete predstaviť? Alebo sú tak špecifické tie vyšetrenia, prípadne tak drahé, že to môže byť brzda? Neviem. Viem si to predstaviť. Dá sa aj posielať vzorky do zahraničia. Dá sa rôzne vymyslieť. Len v tom rade by sme mali vlastne uznať, že máme long covid, že ho treba riešiť. Čiže to je vec rokovaní v podstate s ministerstvom a s poisťovňami, predpokladám, pretože to je asi ten základ, že jedna vec, že to musí byť oficiálne zaradené a druhá vec, že teda musí byť na to zrejme vyčlenené aj nejaké peniaze. Áno. Áno, je to veľký, veľmi závažný proces. Nedarí sa to vlastne ani v zahraničí nejako ľahko uchopiť. Čiže nie je to iba problém Slovenska, je to problém celosvetový. Ale zrejme to budeme tlačiť pred sebou, lebo to, že teraz si tak trošku vydychujeme a je tu leto, letná sezóna, naozaj tá epidémia sa tak utlmila, ale je tu pred nami jeseň, nikto netušíme, čo bude jeseň, zima, či sa aj ten vírus akýmsi spôsobom vyčerpal v tej omikronovej a v tom ďalších variantoch, alebo tak
tiež s napätím očakávate, alebo máte nejaké predpoklady, že čo by mohlo prísť? No, predpokladáme, aj vlastne ECDC varovalo, že vlastne ten vírus z Južnej Afriky je možné, že vlastne sa udomácni tuto, a tým, že na jeseň sa zavrieme a budeme viac na seba dýchať v nevetraných priestoroch, tak bude väčšie riziko. Vlastne ja by som sa k tým opatreniam a tak vrátila v tom zmysle, že my si predstavujeme, že chrániť sa pred vírusom alebo mať opatrenia, to je ako keby gombík, že on, off. Hej, že buď máme opatrenia, je tu vírus, je to panika, alebo nemáme, hurá, cestujeme, sme hore všetci ruka. Spolu, diskotéka, hore ruka. Vlastne tam je toľko úrovní na tých opatreniach, hej, že napríklad ja odporúčam nosiť na rúška, keď niekto ide do uzavretého priestoru, kde je veľa ľudí, autobus, kostol, prečo si nedať rúško? Viem, čo to znamená, je to problém, sú tam aj iné vírusy, proste keď to niekoho neobmedzuje, viem, že ma to ochráni, tak rúško je najmenej. Nemusia to mať všetci, tí, čo majú s tým problém, nech si nedávajú. Ďalej, vetranie. Proste keď vidím, že sme v uzavretej miestnosti, nie je otvorené okno, treba ho otvoriť. Hej, tam vlastne prenos je vzduchom, čiže treba sa chrániť pred tou nákazou. Keď má niekto peniaze, môže si kúpiť CO2 monitor, môže si kúpiť HEPA filter, aby ten vzduch bol čistý, aby bolo riziko nákazy čo najnižšie. Čiže tam je toľko tých úrovní, potom máme očkovanie, potom máme... Čiže vieme sa chrániť, vieme pracovať s tým vírusom, ale nevyužívame to. Proste vypneme opatrenia a čakáme, čo bude. Vírus tu nie je vlastne, ano. Čo tak celkom nie je. Čiže vy vidíte potom na tú jeseň reálne, že okrem toho, že by sme mali znova naskočiť na ten opatrnejší mód, aj to, že sa spustí ďalšia vlna očkovania, alebo mnohí ľudia majú tri, niektorí ostali pri dvoch dávkach, čiže stane sa z toho takéto chrípkové očkovanie, máte pocit postupne? Niektoré krajiny zvažujú zaviesť alebo odporučiť vlastne očkovanie pred jeseňou. Určite očkovanie, ako som povedala, chráni, hej, pred tými úmrtiami a pred ťažkým priebehom. Ale čo sa týka týchto dlhodobých následkov a tak, tak je dôležité mať aj tieto ostatné opatrenia, akože aspoň v hlave, každý sám za seba v hlave zavedené. Taká kontrolka, že predsa len nepodľahnú tej ilúzii, že vírus sa stratil. Áno. Mne to nedá ešte, lebo tak sa všetci tešia, že teda je tu leto, tešia sa na dovolenky. A do toho ale prichádzajú správy o opičích kiahňach. Nakoľko vás toto desí? Tak ja som tropická lekárka, vždy som s tým žila, takže ma to až tak nedesí. Zaujímavé je skôr to, že sa to takto šíri. A to je záhadné. Nevieme, aká je súvislosť tých prípadov, ako sa nakazili, čiže ťažko sa k tomu vyjadrovať. Už vlastne pribúdajú ďalšie mestá, myslím, že už Rím hlásil podozrenie, takže... S napätím sledujem, čo vznikne. Ono sú rôzne teórie, že vlastne viackrát sa to zanieslo, hej, že aj v Afrike stúpa výskyt týchto opičích kiahní, pretože klesá imunita očkovania proti pravým kiahňam, respektíve už neočkujeme tie nových ľudí. Alebo tento náš COVID, ktorý vlastne tu máme opakovanie, ktorý nám stále sľubovali, že nám posilní imunitný systém a už nebudeme mať pri ďalšej vlne COVID, tak ten nám ho vlastne pomaly zdeštruoval. Čiže môže byť aj návrub toho, že vlastne máme zničenú imunitu, tak tieto infekcie sa takto šíria. Očakávate teda, že, alebo dá sa očakávať, že aj v rámci tej migrácie teraz počas leta, že to asi značne uľahčuje aj to šírenie i tohto vírusu. Nakoľko teda môžeme my rátať tým, že u nás sa do 80. roku, ako sme sa bavili, očkovali tie práve kiahne, čiže čiastočne môžeme byť chránení, alebo nemá to zatiaľ nejaký fatálny priebeh, alebo je to taká infekcia, že ľudia majú byť v pozore? Ono v afrických krajinách má tá infekcia smrtnosť dosť vysokú, je to 3-6% podľa toho typu, ktoré podľa západoafrický alebo stredoafrický. V rozvinutých krajinách tá smrtnosť nebola až taká vysoká. Keď bola aj taká menšia epidémia v USA, tak tam nezomrel nikto. Mm-hmm. Takže radšej treba byť opatrný, ale dúfajme, že nebude mať taký ťažší priebeh u ľudí toto ochorenie. No. A čo majú byť ľudia, na čo tak, teda takí citliví? Alebo že keď sú ľudia, ktorí veľa cestujú aj do týchto rôznych krajín, kde sa môžu priblížiť k zdroju nákazy, pričom majú spozorniť potom? Lebo asi sme si odvykli od niektorých tých vírusov a prejav, čiže tak prioritne, že kedy má človek spozorniť možno? Tak čo sa týka monkeypox, tak je to hlavne vyhýbať sa kontaktu so zvieratami, úzkému kontaktu, čiže neloviť zverí alebo s tými hlodavcami nebyť v kontakte, nekonzumovať. No a tiež, keď o niekoho sa starám, kto je chorý,
tak vlastne používať všetky možné ochranné prostriedky ako pri covide, pretože tam vychádza, že vlastne aj to sa šíri vzduchom, toto ochorenie. A čo sa týka nejakých príznakov, už sa tak nejak medzi našich lekárov teda v rámci toho šíri nejaké usmernenie, že dávajte si pozor pri týchto príznakoch, plus asi je tam tá cestovateľská anamnéza, ktorá o chvíľu bude zrejme zbytočná, tak ako pri covide, lebo sa to šíri celku rýchle. Mne prišlo usmernenie z našej európskej siete tropickej medicíny, vlastne, že aké sú prejavy, hej, že treba, ideálne by bolo hlásiť, ideálne aj sekvenovať vzorky, pretože aby sme zistili, že či to sú vlastne prípady z jedného importu, alebo z rôznych miest importované, aby sme vlastne zistili súvislosti hlbšie. A tie príznaky, to je ako keby, keď má človek... Príznaky, kľadne, ono vychádza, že ako keby je to, človek má teplotu, má zväčšené lymfatické uzliny, bolesť hlavy, svalov a potom môže mať hlavne okolo tváre také výrážky podobné k jahňam, ale môže to byť také lézie podobné napríklad syfilisu, takému syfilitickému vredu. No a tieto sa môžu šíriť aj na ďalšie časti tela. No a vyzerá to tak, že v Španielsku spätne niektoré prípady revidujú, hej, že nebol to ťažký priebeh, ale už keď majú túto vedomosť, tak vlastne si pozvali pacientov, ktorí sa im zdalo, že mohli mať tieto ťažkosti a chcú ich spätne vyšetriť. Takže tým, že sme nevedeli o tom, tak možno, že sme aj videli niekoho s kiahňami, nevieme. Čiže takisto ako pri covide vlastne budeme len postupne zbierať informácie a získavať aj z okolitých krajín tie postupy a všetko, čo sa toho bude týkať. Čiže jedno neskončilo, druhé prichádza. Zostáva veriť teda, že to nebude nejaké masívne, alebo že naozaj vyzerá, že aj vďaka tomu očkovaniu, ktoré tu kedysi bolo, že by to nemuselo mať nejaké fatálne priebehy u nás v zásade. Alebo očakávate, že možno prídeme k tomu, že sa začne znova očkovať proti tým pravým kiahňam, aspoň ako čiastočná prevencia. Ja som zachytila takú informáciu, že nejaká krajina v utajení už si objednala vlastne túto vakcínu, ktorá je rezervná, hej, že pre prípad nejakého bioterorizmu, takže niekto už chce byť pripravený vopred. Uvidíme, no, že čo sa bude diať. Že aj lekári, zrejme aj odborníci v podstate čakajú, že ako sa na tento ďalší atak nejaký pripraviť. Áno, nevieme. Ešte čo ma tak potešilo, čo som sa dočítala v starej knižke tropickej medicíny, že vlastne tento vírus nemá potenciál sa veľmi exponenciálne šíriť, že vydrží také jednu, dve generácie, že šíri sa vlastne z toho úzkeho kontaktu so zvieraťom na nejakého človeka, ten nakazí ďalších ľudí, ale tí ďalší ľudia už nemajú takú tendenciu nakaziť ďalších ľudí. Ale tým, že nevieme o tomto type vírusu, že prečo sa tak šíri, tak nemôžeme povedať, že to bude určite tak, ale dáva to určitú nádej, že možno, že to nebude tak pokračovať. Počkáme si, asi nič nám nezostáva, ako čaká, tak ako to bolo pri covide. Ja vám veľmi pekne ďakujem, pani Dobronenková. Verím, že sa podarí časom i ten long covid dostať do oficiálnych diagnóz a nejak takto ustajniť aj pod nejakú spoločnú strechu, aby aj tí ľudia, ktorí naozaj bojujú dlhé mesiace často s rôznymi príznakmi a sami sa už cítia tak čudne, že nevedia, čo im je, aby našli konečne pomoc. Držím palce aj vám pri tom, lebo asi ďakujem, sú to ľudské osudy často, ktoré musíte riešiť, že nie je to len tá medicínska vec, ale aj tá ľudská. Vám prajem príjemné počúvanie a príjemné pozeranie. Verím, že si 24 podcast vypočujete aj na budúce. Prajem vám krásny deň a všetko dobré. Ďakujem ešte raz. Ďakujem.